Pokojná mačka, mňaukajúca mačka, chýbajúca mačka. Veľmi dobre. Ty mi si to radšej Ale nie. rekordinguje, aby sa to zajtra vedia vypočuť, lebo už išiel spať isto. Taká abesínska mačka, čo ja viem, čo to je. Dobre, dám, že oni, ty de mačka, Perská dobre. mačka. Počkej, dám ti na čo. No, Ďalej. he is Persia mačka. To tak Počkať. píše? Kto? No tak. Čo viem, ako sa to píše, ty kokos. Takže nám tu mohol Nie, hľadám ti nejaký také. admin zapnúť normálny chat, ne? PMky píšeme. Ale veď tu nejde 100 rokov, ty kokos. V žiadnej rúmke. Vypatlali Ja s viem. nami. Ale to Biela nechápem. mačka. Takto v rúmke nejde. Žiadny ani chat, ale keď dáš na nejaké meno, tak ide chat. Tak ak sa pojebu. Hádam ti stačí ich toľko. Teď ja vám prečítam. Ten Feďak, čo natáča. Nahráva. Vraj, že mamka ho vypla, radšej si to dá rekordingovať a išiel do nej spať. Zajtra si to pustí. Budeme na YouTube. Paráda. Zapíš to. Budem pán. Iggy. Zajtra to pustí mamke, bude rada. Chlapci, vám prečítam jeden vtip, hej. No, Dobre, ideme Je, spať daj. za chvíľu. Mamička oznamuje synčekovi. Jožinko, budúci rok už budeš v druhej triede. A tu už budeš môcť utierať viac. Tak to radšej prepadnem. Ňo. Jo. Dneska je pondelok, či útorok už je. Dobre, zajtra idem už do školy. Lebo... A to som mohol byť doma, ale idem do školy. Lebo ma čaká monitor a potom hneď prázdniny. Ty si dievča? Opačne. No, Čak o 2 týždne, maturita. aj monitor. A ja som 14. je. deviatak. No, ja 13, Ty 14, kokos. 15, má maturita. Slovina, anglina, matika. Zabité. Poznáte kamušku? Takto. Baba. Napísala matiku na 10%. Monitor. Sranda. Mám na monitor múdre spolužiačky. Keby ja som bol zoológ, že viem, jak vyzerajú mačky. Povedz 4 nohy, chlpy, Chvost, oči, nos. Dobre, môže byť aj také? pipík alebo čaročka. Som si myslel, že povieš Vipo. Aj. Vyplo. Môže byť? Ty si taký kokot. Vidno, že chodíš na Gimpel, ty vole. Ale neviem, fakt nič, idem prečítať na čo. Choď sa spýtaj mamky. Mami! Ešte hore? Nie, ale však to Aj bolo hen taký ten, ty mi fake. si myslíš, že ja som v repre. No a však ja som Guardian, ne? Neviem. Hej, ja som potom Markelov, ty vole. Marko je slabý. Ty si slabý. Král. Čo by Hrozne som to chcel jak seka. povedať? No hrozne mi to seká. Ale čo by ti sekalo? Raps. Čo natáčaš?
Skúšam, cez fresku to strašne seka. Som natáčal Chlapci. let's play z Minecraftu. Chlapci, dajte Dajte mi všetci niečo, čo môže, shifters čo môže a nasviečať.